som akože veľmi prekvapený, že ľudia, ktorí dneska šoferujú v takých mladistvách, ako tento šoplak, takto môžem, nech mi to prepáči Jojka, dávať mladistvo, ktorý šoferuje a začne si robiť, čo chce s ľuďmi, čo a neviem čo. Tá sanitka preskočila, keby bol na koňok išiel. Vieš, ak to je kaskárger, keby bol.